Milí, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Marcel ma bude učiť skaka na kolobežke. Tak veľa šťastia. Veľa šťastia. Ja bolo odpovednosť, že to máš. Ja prvý ako sa to len urob toto. Čo ten predný pohľad sa zdvíha, že to svetí? Tu musíš normálne. To začiatok si keď vydáte, nie? Ľudia, napíšte mu do komentárov, či je nuba, či to nemá opraty. Je to tam? Čo? Ukáž sa. Ak ma teraz ojemeč? Kolem, kolem! Je to tam? Je to tam? Je to tam? Je to normálne. Poďme. Keď si už dlhoročný, tak... A skúšam sa. Tak si taký frajer. No tak urob toto. To máš. Urob toto. Čakaj. Ja viem. No, ukáž to. Ešte ma zabiješ takou hobečkou. Jo, nerob! Zabiješ ma ešte. Ty mám naopak? Nemám naopak, toto je naopak. Tak vidíš toto, tak je to naopak. No. No, dobre, ďalší poď. No a čo ti mám teraz učiť? No, poď sa ma teraz ešte ja naučím toto. Takto. A normálne skok. Už to tretíkrát ukazuješ. No to ukáž. Som ti to už tretíkrát nemôžem. Ale ty máte... Tak ty sa aj na ligovke, no, Ľudia, tak možno dneska vám zahrám na heligonke. Ale tak ty zahrám na bici. Ako si zahraš? Čo? Tak chceš. Čo dokážeš s tou rukou a ty druhou? To zás. Čo? To zás. To zas? No. No, to ďalšie. Urobím. A neviem už. Dobre ľudia, čaute. Vypni to už ty.